Tiež platíte členské do šachového zväzu? Tak sa teda podržte a radšej toto video ani nepozerajte. Čo tipujete? Koľko Slovenský šachový zväz zaplatí za taký jednodňový šachový rapid turnaj pre zhruba 70 hráčov a zverí jeho organizáciu úplne neznámemu združeniu, čo šachový turnaj doteraz ešte nikdy neorganizovalo? Ak ste tipovali ľudskoprávnych 8800 eur, tak ste tipovali správne. Toľko totiž stál šachový zväz, v podstate priateľský šachový turnaj v komunitnom centre v Avione počas osláv storočnice Slovenského šachového zväzu. Poviete si, no dobre, tak sa teda a raz za 100 rokov buchli po vrecku a urobili pre šachistov aspoň raz za 100 rokov poriadny cenový fond? No a super ultra podujatie. Ale kdeže? Z tých 8800 eur šlo na cenový fond iba 500 eur. A kam šlo teda tých zvyšných 8300 eur? Ak ste to doteraz nevypli, tak už radšej ďalej naozaj určite ani nepozerajte. Napríklad len niečo ako prenájom stoličiek stál Slovenský šachový zväz 640 eur. Verím, že si toto polovtipné, magické šachovnicové číslo zapamätá veľmi dobre každý veľmajster a reprezentant, žobrajúci zväz o zvýšenie odmeny za reprezentáciu z 500 aspoň o 50 eur. Veľmajstri, reprezentanti, doslova ste plýtvali celý život časom, ak ste ho zasvetili zdokonaľovaniu svojej šachovej hry. Aby ste zaň niečo možno aj mali, okrem dobrého pocitu, keď už ste mu venovali celý svoj život. Miesto iného uplatnenia. Po správnosti stačilo len, aby ste si kúpili stoličky a hneď potom ste ich začali kočovne prenajímať Slovenskému šachovému zväzu. Úspech by bol zaručený a vynaložené úsilie nie až také veľké. Len pre upresnenie. Žiadne luxusné kreslá to samozrejme vonkoncom neboli. Ale proste zaujímavá položka. Prenájom stoličiek. 13 rokov organizácie mojich turnajov a ešte som sa s takým niečím naozaj nestretol. Vravíte si teda, že tak asi museli byť aspoň veľmi dobre zaplatení napríklad takí rozhodcovia a organizujúce osoby. Nuž, tak zväz na toto ešte jedno súvisiace mládežnícke podujatie vyslal nad rámec uhradenej faktúry neznámej organizácii doplnkovým uznesením výkonného výboru, ktoré tak navýšilo celkovú cenu za podujatie seriózne, bez srandy, skúsený a až štvorčlenný manšaft. No a keďže sa Slovenský šachový zväz buchol po vrecku, tak napríklad takému hlavnému rozhodcovi oboch turnajov dal za odmenu dokopy za oba spolu 150 eur. A ostatným zhruba tak podobne. Dokopy 530 eur pre 4 rozhodcov a organizujúce osoby. Len na margo uvediem, že z tohto štvorčlenného tímu boli 2 rozhodcami mimoriadne skúsení medzinárodní rozhodcovia, takže aby prebehol storočnicový turnaj, treba si ich doterajšiu životnú kariéru vážiť aspoň raz za 100 rokov aj odmenením poriadnou odmenou. Takýto skúsený štvorčlenný manšaft musel samozrejme bez ďalšej pomoci bez najmenších problémov zvládnuť podujatie pre 70 hráčov. No ale čo sa nedozvedáme z faktúry ďalej? Z faktúry za podujatie od neznámej organizácie, ktorej šachový zväz veľmi štedro akúkoľvek ich položku uhradil. Fakturant si od zväzu vyúčtoval ešte jeden kus tzv. Pomocného personálu. A zatiaľ, čo hlavný rozhodca 2 turnajov dostal od zväzu údajne štedrých 150 eur a všetci 4 skúsení rozhodcovia a organizátori spolu 530 eur,
tak táto záhadná, mystická, podľa faktúry jednokusová pomocná osoba dostala od zväzu fakturantovi zaplatenú 380 eurovú odmenu. Skrátka, dobre. Ak ste sa ešte možno niekedy videli v budúcnosti ako potenciálny medzinárodný rozhodca, ktorého práca bude po 20 či 30 rokoch skúseností ocenená, tak ste sa opäť raz zmýlili. Keby ste sa zamestnali u fakturanta zväzu, dostávali by ste za svoje pomocné služby neodborného charakteru viac ako 2-krát toľko, čo skúsený hlavný medzinárodný rozhodca. Zase zle. Členstvo v šachu, tuším, nosí iba smolu. Na chvíľu si od fakturantových položiek teraz odfúknime, aby sme nabrali ďalší dých. Všetky faktúry a položky, ktoré v tomto videu uvediem, nájdete dole v popise pod týmto videom ako odkazy na ich umiestnenie na našej zväzovej stránke, kde si ich všetky môžete otvoriť a overiť. Ak by sa vám tieto informácie zdali natoľko šialené, že by ste neverili, že ich členovia výkonného výboru Slovenského šachového zväzu z vášho členského naozaj dokázali za takéto veci zaplatiť. Poďme teda späť. Ak ste po stoličkách a pomocnej sile boli ešte stále málo v šoku, prichádza na rad od fakturanta tzv. Moderátor podujatia. Ak sa vám zdalo tých 150 eur pre hlavného rozhodcu až prištedro, tak fakturantov moderátor dostal od slovenského šachu rovných 800 eur. To viete, niekto, kto má 2 vysoké školy, 20 rokov rozhoduje na vrcholovej úrovni, šachové turnaje, jednoducho nikdy nebude vedieť uviesť veci na šachovom turnaji tak dobre, ako moderátor za 800 eur. Inak, a to naozaj ho bolo treba? A to naozaj toľko za neho zväz musel zaplatiť? Ja, pokiaľ som mohol, som za 13 rokov zorganizoval okolo 150 turnajov. Kadejakých vysokých úrovní, s kadejakými sprievodnými exhibíciami a, verte, neverte, moderátora. A to bôž za 800 eur. Sme na nich naozaj nikdy nepotrebovali. Ale asi neviem tak veľa o šachových turnajoch, ako neznáme občianske združenie, čo so šachom doposiaľ nikdy nič nemalo. Myslíte, že by už aj stačilo? Omyl, zďaleka nie. Mimochodom, tento šachový turnaj nie je zďaleka jedinou šialenou fakturáciou, ktorú zväz z vášho členského zaplatil. Takýchto pochybných platieb len za storočnicu a akési údajné právne služby či neviditeľné marketingové služby zväz len v priebehu zhruba mesiac a pol uhradil za 65 000 eur. No to už je teda celkom slušná pálka. Len si to vypočítajte. Ak máme 5000 členov, koľko to vychádza na hlavu? Správne. 13 eur. A koľko platíte členské? 15 alebo 20 eur. No tak teraz už aspoň viete, na aké nákupy vaše členské poplatky výkonný výbor v zložení každému neznámy prezident zväzu, nakoľko za celý svoj život odohral 4 partie štandardného šachu na FIDE rating a až jeden bežný evidovaný rapid turnaj, pán Milan Roman, rating 1000, metodik trénovania a práce s mládežou, ktorý za celý svoj život odohral na rozdiel od pána prezidenta až 13 šachových partií štandardného šachu, hoc do marca 2023, keď už bol 2 roky členom výkonného výboru, neodohral v živote ani jednu partiu štandardného šachu na rating. Pán Ján Kocúr. Avšak za to stihol zaregistrovať v jednom z rokov možno až všetky deti zo zákamennej základnej školy do svojho klubu, keď sa rozbehlo od štátu extra štedré financovanie na hlavu každého dieťaťa. Bez ohľadu na akúkoľvek výkonnosť, našiel ich v jednom z rokov v tejto malej obci až okolo 200. A absolútne neznámy klub, človeka, ktorý vstúpil do Slovenského šachového zväzu v roku 2019,
sa stal na chvíľu najväčším klubom na Slovensku. Skrátka, rodený tréner, ale prečo by sa hraním šachu zdržiaval, keď ho môže rovno riadiť? Mimochodom, obaja zmienení mali do marca 2023 samozrejme najnižší možný šachový rating 1000. Ten pánovi prezidentovi aj naďalej ostal, ale dobre, veď vieme, že šach predsa nikdy nehrali a oni nám ho iba takto, hovorím, riadia. Ďalej je to pán Nemečkaj, ktorý okrem toho, že je dobrý člen výkonného výboru, dokáže ešte aj veľmi dobre fyzicky počítať a sčítať hlasy vo voľbách. Keďže je súčasne, okrem členstva vo výkonnom výbore, aj predsedom trvalej volebnej komisie Slovenského šachového zväzu a tak napríklad spočítava hlasy aj členom najvyššieho orgánu, ktorí ho potom môžu následne voliť, alebo odvolať, alebo prideľovať odmeny jemu a jeho kolegom z výkonného výboru. No a v žiadnom prípade nemožno hovoriť o tom, že by jeho súkromný záujem z pozície člena SŠZ mohol niekedy čo len prevládnuť nad tým, čo má robiť ako predseda volebnej komisie. Ako povedal jeden vtipný mysliteľ, absolútne nie je dôležité, kto hlasuje. Rozhoduje vždy to, kto hlasy počíta. Hovorí sa tomu jednoducho konflikt záujmov. Ako Brno a Praha dokopy. Ďalej je to vo výbore ešte pán Blaho a žiaľ, kto vie, prečo aj pani Mrvová. Jej slúži k úcti, že šachu sa skutočne poctivo aj s výsledkami venovala. Uvedením som sa celkom určite nikoho nechcel dotknúť, iba som zhrnul fakty, ktoré sú všeobecne dohľadateľné z verejných zdrojov na zväzovej stránke a nikto nemá najmenší dôvod sa za ne hanbiť a nepriznávať sa k nim. Na margo toho dopoviem už len, že za úhradu takejto faktúry bez zaváhania zodvihol ruku každý jeden z uvedených členov výkonného výboru. Dobre, poďme ďalej. Nasleduje samozrejme položka fotograf. To predsa nesmie chýbať. No a aby sme mali poriadny záznam, tak aj zaujímavá položka kamera a videozáznam. Tipujete už ceny však. Dobre teda, poviem, že ja som na svojich turnajoch kamarátov slušných hobby fotografov bežne za 30 až 50 eur oslovil, aby urobili divy. A raz som za jeden perfektný videozáznam upútavky, ktorú som potom roky využíval, zaplatil 300 eur. A to bola fakt perfektná práca. A to ešte tí chlapci prišli skoro cez pol Slovenska za mnou. Takže späť k turnaju storočnice. Fotograf 600 eur a kamera, videozáznam 1200 eur. Týchto pánov, či ich položky, by ste na svadbe asi určite nechceli. No dobre, poviete si, čo tam potom, nech aj brucho roztrhne. 1800 eur z turnaja za fotky. A video. No, ale pozor. Povedal som niekde, že za fotky? Povedal som predsa, že iba za fotografa. Nie, že za fotky. Vy už asi viete, na čo tým narážam však. Presne tak. Z týchto dvoch turnajov, na ktorých sme zaplatili za fotografa a tzv. Kameru 1800 eur, nenájdete na zväzovej stránke nie že ani jednu fotku a už vonkoncom nie nejaký videozáznam. Nenájdete tam ani jeden článok o tom, ako tieto turnaje prebehli, ako skončili, komu všetkému treba poďakovať. A to prešlo už september, október, november, 2,5 mesiaca. Toľká škoda, také dobré fotky a videozáznamy za 1800 eur to mohli byť. Ale poviete si, že určite ich hodili aspoň na sociálne siete. Veď to je 5 minút roboty. 5 minút roboty. Nie, žiaden status, žiadne fotky. Veď to bol len fotograf a kamera za 1800 eur. Nik nepovedal, že platíme aj za fotky. Tomu sa jednoducho povie
dobre zaplatené a postarané o vaše členské poplatky do šachového zväzu. Koľko je to hráčov? 1800 eur. Je členské na rok od 90 dospelých hráčov alebo 120 mládežníkov. Niekedy je to aj počet takých bežných 5 klubov. A to sa už naozaj za takýto výstup za vaše peniaze platiť členské oplatí. Potom je tam ešte taká skromná položka, nazvali ju tlač propozícií výsledkov programu. Skromná položka, lebo veď toner do tlačiarne a 30 až maximálne 50 kusov papieru. Losovania, poradia. Ale možno mám ako 13 rokov funkčný organizátor zlý odhad a vždy som asi prudérne a nezmyselne šetril papier. Tak v takom faxkopy, podľa jeho cenníka z roku 2023, by ste za tých 200 eur vytlačili s ich tonerom a papierom rovných 5000 strán. 5000 strán. Nuž, ale nie je zrejme papier ako papier a tlač ako tlač a nie je jedno, kto vám ju vytlačí. Ale je vždy ochotný výkonný výbor, ktorý nemal nad žiadnu z týchto položiek najmenšiu pochybnosť. A to už nebudem citovať zákon, ako majú pristupovať ku svojim povinnostiam, keď o niečom hlasujú, ale budeš nemali pochybnosť pri úhrade. Veď sú iba 4 roky v riadení šachového zväzu. Tak odkiaľ majú vedieť, že sú tie položky reálne alebo nereálne, predsa. Alebo že by to možno tento ich odhad správnosti bol v ich rukách pre všetkých členov zväzu tak trošičku aj nebezpečný. Nezabúdajte, takýchto položiek schválila za 1,5 mesiaca schválil výkonný výbor takmer za 65 000 eur. A všetky ich nájdete dole pod týmto videom, ako keby, že keď ide z posledného, lebo tento týždeň sú inak aj ich voľby, tak nech tá posledná žúrka teda stojí za to. Ale to môže byť samozrejme môj mylný predpoklad a všetko mohlo byť skutočne robené v dobrej viere. Čo myslíte vy? Čo myslíte, ako to bolo pri týchto zhruba 65 000 eurách vyplatených za 1,5 mesiaca výkonným výborom SŠZ? Spomínal som inak ozvučenie. No nie každý turnaj ho potrebuje, ale keď si ho už pre 70 ľudí prenajmete za 750 eur ako tu u spoločného záujmu, tak je na mieste otázka, či ste si ho už nemohli radšej teda vlastne celé kúpiť za takú sumičku. Keďže turnaje organizujem, sám som si počase niečo také kúpil. Zhruba 2-krát drahšie, proste vždy som mal skôr vzťah a nadšenie k poriadnej robote, ale za takých 750 eur by som určite vedel kúpiť využiteľnú techniku aj pre tých 70 ľudí a tak ako vždy by som dal nejakému kamarátovi 20 eur, aby mi ju pozapájal, hoci to viem aj sám, a ešte 20 eur, aby mi ju niekto druhý sem tam s hlasitosťou postrážil popri iných aktivitách. No, nešlo predsa o ozvučenie hudobného koncertu. Keďže týchto čudies je ešte požehnanie, spomeniem z toho úžasného podujatia už len jednu položku. Viete, svojho času som v 3 výkonných výboroch SŠZ, v ktorých som našej komunite odslúžil 5 či 6 rokov, čo bolo pár tisíc hodín práce. Okrem právnej agendy pomáhal v tej marketingovej. Pomáhal som dostávať šach do médií. Nik mi vtedy neveril. Šach vraj nikoho v médiách zaujímať nebude. No čo už, snažil som sa, podarilo sa mi napokon urobiť niekoľko desiatok výstupov v celoslovenských médiách o šachu. Poznáte to. Televízia, rádia, tlač, silné internetové médiá. Dôležité bolo vedieť zaujať. A tak som sa viac menej takmer úplne zadarmo o túto prácu snažil a viete, ja si pamätám, ako sa mi nedôstojne smiali aj niektorí ľudia z tohto súčasného výkonného výboru, že to vraj vôbec nemalo nejakú valnú hodnotu. No tak
Títo ľudia dnes za mediálne výstupy z turnaja a tlačovej konferencie si od zväzu vypýtali v rámci propagácie turnaja rovných 2000 eur. Pripomínam, že bežne som na vlastných turnajoch mával aj televíziu a naozaj som z toho veľkú vedu nerobil. My šachisti sme si skrátka vždy vedeli skromne pomôcť. Možno keby som to bol vtedy posielal niekam na úhradu, niekde z väzu. Verte mi, že mi to ani len nenapadlo. Bol som rád, že ako som vedel, som pomohol. Že 2000 eur doslova šialená cena pre šach a šachový zväz? To rozhodne áno. A to ešte aj od nejakej neznámej organizácie, ktorá sa mediálnym výstupom nikdy nevenovala. A prepáčte, ale ani Pán Boh nevie, odkiaľ ju kto našiel. Lebo cez internet to určite nebolo. Nakoľko na svojej web stránke spoločnyzáujem.eu uvádzajú, že sa venujú antikorupčným aktivitám. No, doslova to cítiť, že ich majú v krvi. A edukáciám proti drogovým závislostiam. No, niekto by z toho, čo sa udialo okolo spoločného záujmu, naozaj mohol skončiť aj na prášky. A potom mu možno vystavia faktúru. No a tiež sa ešte venuje kadečomu, ale div sa svete, zásadne nie, že žiadnemu šachu alebo žiadnemu športu. Oni nespomínajú ani len organizovanie podujatí na svojej stránke. Nie je to fotografovanie, kamerovanie, poskytovanie marketingových služieb, ozvučovanie, či ako v ďalších faktúrách dokonca uvádzali aj hotelovým službám za 12 500 eur. A to už je teda naozaj dosť trúfale pred akýmkoľvek daňovým a možno aj iným orgánom. No sú to proste pálky. Ale aby nestačilo, presne v tom istom čase, keď tu fakturantovi z výkonného výboru Slovenského šachového zväzu uhrádzajú šialené ceny za mediálny výstup, si zväz už celé 3 mesiace súvisle platí tzv. Marketingové služby od niečoho ako marketingovej agentúry za 1000 eur mesačne paušálne každý mesiac. No ono sa človek potom aj opýta, že ak máme vo zväze roky fungujúcu 5-člennú marketingovú komisiu, ak platíme niekomu 1000 eur mesačne za marketingové služby, tak prečo ešte platíme aj šialené ceny za mediálne výstupy a kadejaké ďalšie marketingové služby ešte zároveň aj niekomu ďalšiemu, kto sa im podľa vlastných slov na svojej vlastnej stránke nikdy nevenoval. A nemá ani podnikateľské oprávnenie. Čomu sa inak v žargóne trestného práva niekedy hovorí aj trestný čin neoprávneného podnikania, ak by o to šlo náhodou v tomto prípade, čo vie s určitosťou povedať iba trestný súd. Dôležité pre nás v tejto chvíli je, že našim členom výkonného výboru neprekáža platiť odmeny za činnosť marketingovej komisii, síce skutočne skromné, žiadne tisícky ako tu na média špecialistom, ďalej agentúre, ktorá ani raz za 100 rokov nám prísť pomôcť napriek tisícke mesačne teraz nevedela. A ešte aj tomuto občianskemu združeniu, organizujúcemu prvý raz v živote šachový turnaj. Ale aj celkovo storočnicu pri podobných fakturáciách, pri celkových výdavkoch zväzu na takýchto faktúrach za podujatie dovedna za takmer 51 000 eur. Názov združenia je symbolický. Volajú sa, ako som už spomínal, Spoločný záujem. A prehľad ich činnosti nájdete na ich stránke spoločnyzáujem.eu. Ale predpokladám, že čoskoro stránka buď zmizne, alebo jej obsah rýchlo prepíšu. Je to však úplne zbytočné. Snímky z ich stránky ku dnešnému dňu sme si pre istotu uložili, takže už aspoň vieme, že tohto fakturanta z internetu, teda výkonný výbor, celkom určite nenašiel, keď hľadal organizátora šachovej storočnice. No ono predsa len antikorupčná agenda, edukácia drogových závislostí, ekológia, či dokonca aj umenie. Skrátka, všetko iné
len nič s tým, čo prvý raz od nich požadoval uskutočniť Slovenský šachový zväz. A teda on si ich dohodol, ale nepozrel si ich cez vyhľadávač, že čomu sa venujú. Hej? To sa tak bežne deje, keď si od niekoho objednáte niečo za 51 000 eur, že aké sú jeho referencie. No ale prečo boli teda vlastne tak unikátni tí ľudia zo spoločného záujmu, že si ich výkonný výbor SŠZ zvolil? Snaď len nie pre ich názov. No proste, 200 šachových klubov, zhruba desiatka veľmi nadaných šachových organizátorov s reálnymi cenami za podujatie. A niektorí z nich robili v Inchebe historicky najväčšie majstrovstvá Európy mládeže na 2 týždne pre 1300 detí a dokopy 3000 účastníkov. Alebo organizátori majstrovstiev Európy žien či Svetovej olympiády do 16 rokov. Nikto z nich nezišiel na výkonnému výboru, keď oslovili slávne občianske združenie Spoločný záujem, aby sa z noci do rána flexibilne pretransformovali ponovom na organizátorov šachovej storočnice. Ale vážne, naozaj by ma zaujímalo fakt, kde ich dokázali nájsť. A že to malo svoju cenu, to vidíme a aj pocítime. A propos, keď som spomínal, že ich našiel výkonný výbor, nehovoril som to úplne správne. Prešiel som zápisnice všetkých zasadnutí a hlasovaní výkonného výboru a konferencií zväzu za posledné 2 roky. Viete si to predstaviť, chvíľočku to trvalo. No skrátka, nenájdete v zápisniciach ani raz akékoľvek uznesenie výkonného výboru Slovenského šachového zväzu, že vyberajú na organizáciu podujatia, ktoré stálo 51 000 eur, vôbec kohokoľvek. Oni neurčili nikoho uznesením, kto toto podujatie bude organizovať. Kto ich potom teda našiel a vybral, ak nie výkonný výbor? A keby ich našiel, prečo by neschválil také uznesenie? A ak ani to nestačí, tak troška paragrafov. Článok 6, odsek 7 ekonomickej smernice Slovenského šachového zväzu. Príspevok na organizáciu podujatia je možné dať iba organizátorovi, ktorý bol vybratý a schválený výkonným výborom Slovenského šachového zväzu. No ale zase 51 000 eur, to už je taký slušný príspevoček, na to sa to samozrejme už určite vzťahovať nebude. Či som naozaj len delulu ako tá slávna pani z Kauflandu. Nuž, tak dobre. Ani nevybrali, ani neschválili vo výkonnom výbore SŠZ. Veď boli v zhone. Prvý raz s materiálmi o storočnici prišli členovia výkonného výboru na konferenciu 18 mesiacov pred jej skutočným zorganizovaním, a to ešte v marci roku 2023. Keď som čítal tie epopéje, ako sa to opisovalo, tak sa mi hlava zakrútila, ako to nakoniec dopadlo. Jasné, že nemali čas, ako a kedy tých 18 mesiacov vyberať. A kto už by to len mohol zvládnuť lepšie ako spoločný záujem. Ostatne ono tých porušení kadejakých noriem okolo celej storočnice a právnych a marketingových služieb, všetko dokopy takmer za 65 000 eur, je aj v kope iných zákonov, ale podstata je vždy a stále rovnaká. Môžete sa spoľahnúť, že členské, čo platíte zväzu a hospodári s ním, toto osadenstvo výkonného výboru je skrátka v dobrých rukách, ktoré ho len tak hocikomu mírnix dirnix z ruky nedajú. Teda pokiaľ nepôjde o spoločný záujem. Spoločný záujem s malým či veľkým S. Troška humoru v ťažkých chvíľach ešte nikomu nikdy neuškodila. A ja si vážim, že ste hoc len raz za 4 roky ochotní vypočuť si, čo sa vo zväze s vašim členským deje. Platíte členské ďalej a vaši krajskí delegáti, ktorých môžete rovno dnes telefonicky vyzvať a osloviť, vám povedia, koho budú túto sobotu voliť. Ak neviete, ktorí to sú, poďte na stránku zväzu čes.sk, kliknite na sekciu O nás, tam hore v menu a potom nájdete najvyšší orgán. A zavolajte tým, ktorých tam poznáte.
Len im zavolajte a spýtajte sa, či máte ešte ďalej platiť členské do zväzu, keď vidíte, aké je skutočné využitie vašich peňazí. Dobre, dosť už bolo turnaja. Ako bodku dodám, že v propozíciách oboch turnajov sa píše tučným perom, že sú podporené aj z verejných prostriedkov Ministerstva športu, ktoré, ak si náš videokanál dnes naladilo, tak ho aj touto cestou srdečne zdravíme z nášho miništúdia. Celkovo na storočnicu bola v rozpočte plánovaná kúzelná suma 9900 eur z verejných prostriedkov z celkových 50 000 eur, ktorých zvyšok mal byť z výberu členského. Skrátka vlastných zdrojov. No a tých kúzelných 9900 eur to preto, lebo páni si myslia, že sú zrejme akísi veľkí právnici a povedali si, že potom sa im na prsty pozrieť nemusí úrad pre verejné obstarávanie. Či nebodaj nechcem ani len pomyslieť a nič naznačiť, že napríklad aj krajská prokuratúra, ktorá by nebodaj v týchto aktivitách za 51 000 eur nemohla snáď objaviť ten paragraf o trestnom čine machináciách pri verejnom obstarávaní. Ale opäť, toto môže byť jednoducho omylný úsudok, o ktorom s určitosťou rozhoduje trestný súd. A pre tých, čo ste ešte stále vydržali počúvať toto tragické video, je hlavná správa a posolstvo v tom, ako a kto s vašim členským narába. Vy sami to dokážete posúdiť aj bez súdu. Preto aj ten názov. Ak platíte členské, radšej toto video ani nepozerajte. To prvé o úrade je skôr na zamyslenie pre tých 5, čo bez váhania za takéto fakturácie pozdvihli ruky so svedomím čistým ako lalia. Na dôvažok dodám 7762 eur faktúra za služby súvisiace s organizáciou šachových turnajov pri príležitosti z tého výročia SŠZ od združenia Spoločný záujem. 500 eur príspevok na ceny zo zväzu. Uznesenie naň nehľadajte, nenájdete ho inde ako v neschválených propozíciách a 530 eur 4 zväzovým rozhodcom, ktorí by bez pomocnej sily a s prenajatými stoličkami, luxusnou tlačou, fotografom, kamerou, luxusnými mediálnymi službám, no a samozrejme moderátorom a ešte zo pár položkám ako ozvučenie. Celkom určite za sumárne takmer 8800 eur jednoducho nezvládli. Dám to už len do dôležitého porovnania. Za svojho času sa zo zväzu dlhé roky platilo jedno najšpičkovejšie slovenské šachové podujatie, ktoré malo 9 dní, zahŕňalo veľmajstrovský turnaj, v ktorom mali hráči preplatené ubytovanie, stravu, dokonca dostali aj honoráre, plus otvorený šampionát pre 150 ľudí, plus mínus so slušným cenovým fondom. Tak takéto vrcholové podujatie s názvom Majstrovstvá Slovenska mužov a žien v štandardnom šachu stálo zväz extrémne veľkú sumu peňazí, 10 000 eur. A boli dokonca časy, a skutočne nie tak dávno, asi iba 3 či 4 roky späť, keď zväz stálo toto podujatie len 6 000 eur a aká to bývala kvalita. A aj s mediálnymi výstupmi, aj s fotografmi, aj s fotkami a dokonca aj s exhibíciou. Skrátka, dobre, na šachistoch sa vždy dobre šetrí. Vidíte to aj na odmenách tým rozhodcom. Ale kam sa hrabeme, keď ide o spoločný jednodňový rapid záujem za 8800 eur? No už len jeden maličký príklad. Zašlou slávou opradený 30. či 40. ročník Bardejovského SMP turnaja a kopa ďalších významných podujatí s dlhoročnou tradíciou dostala od zväzu s odstupom pár mesiacov od týchto fakturačných výčinov len niečo okolo 400 eur. A môže byť rada, lebo kto sa má na to pozerať, že sa skutočne venujú šachu pre šachistov a nie spoločným záujmom pre nešachistov, ktorí postupne šachistov vo vedení zväzu celkom vymenia a tú čudnú hru s tými čudnými figurkami, ten čudný šach, proste iba musia s nami dajak pretrpieť.
Ťažká téma. Pokojne si urobte pauzičku, odfúknite si, aby ste spracovali ďalšie splýtvaní zo 65 000 eur, ktoré odišli na storočnicu právne a marketingové služby z vášho členského. Pokojne medzi tým vydelte 65 000 eur 20-eurovým členským dospelého člena zväzu a 15-eurovým členským mládežníka. Mne to vyšlo 3250 dospelých členov, čo tento rok zaplatilo členské zväzu, alebo 4333 a 1/3 mládežníka, čo by na kvalitnú činnosť zväzu svojim ochotne plateným členským prispela a v podstate aj prispela. Inak taká jedna úplne vážna otázka. Ak by viac klubov náraz, napríklad v rámci tej istej ligy, prestalo jednoducho platiť členské, normálne sa dohodnú spolu aj s riaditeľom, čo by sa vlastne stalo? Zakázalo by nám také dobré vedenie zväzu hrať tieto ligy? No čo, ak by sa to stalo vo viacerých ligách? A zakázali by nám hrať turnaje? Čo keby sme sa dohodli s riaditeľmi súťaží, že ich budeme hrať ďalej, aj s organizátormi turnajov, že si to tiež nebudú všímať? Veď ono by tieto informácie napokon mohli nahnevať aj ich. A pre 300-eurovú ročnú výplatu za riadenie ligy sa im svet celkom určite nezrúti. Ale za tú zábavnú odpoveď na takéto plýtvanie by sa možno dali na to nahovoriť. A nakoniec 12 klubov, čo ušetrí na členskom, sa dokáže vyzbierať 300 eur pre riaditeľa ich ligy. Pamätajte na to, ak vám v telefonátoch vaši krajskí delegáti povedia, že týchto ľudí chcú túto sobotu znova zvoliť, alebo ak sa budú vykrúcať, nebudú chcieť na to odpovedať. Aby znova od vás vyberali členské v rámci tzv. Spoločného záujmu. Dobre teda, po intermeze ideme zase ďalej. Máme tu faktúrku na tzv. Hotelové služby od ubytovacieho top zariadenia s názvom Spoločný záujem za takmer 12 300 eur. Počet kusov tejto položky 1. Zvláštna mierka. Takže nevieme, či to je za ubytovanie a koľkých osôb, či to je za prenájom sály a za akú sumu, či to je strava, pitie a tak ďalej. No a nebodaj nie ešte aj, či to sú reálne a hospodárne vynaložené položky a tak ďalej, účinne, transparentne. Občianske združenie Spoločný záujem, ktoré hrdo v polke septembra vystavilo v tomto roku svoju konečne už 2. až 6. faktúru zhodou okolností Slovenskému šachovému zväzu, tak už v sebe našlo aj silu živnostenského oprávnenia na čosi také ako ubytovacie služby. Ale nie iba žartujem. Tohto ekonomicky aktívneho tigra, čo vystavil za 9,5 mesiaca doteraz iba jedinú faktúru, nemá sám žiadne podnikateľské oprávnenie v živnostenskom registri. Avšak ani len druhá faktúra v roku nevyhodila z rovnováhy žiadneho z udatných členov výkonného výboru Slovenskej šachového zväzu ani predstaviteľa ekonomickej komisie Slovenského šachového zväzu. Skrátka a dobre, táto faktúra je nepreskúmateľná. A hoď by sa zdalo, že toto slovko neveští nič dobré z hľadiska skontrolovateľnosti hospodárenia s našimi peniazmi, presný opak je však pre Slovenský šachový zväz a Spoločný záujem neúprosnou pravdou. Takýto doklad reálne bez zaváhania výkonný výbor Slovenského šachového zväzu. Veď čo? A čo? No tak odklepla. Pýtal sa Vári niekto niečo? A máme vôbec niekomu odpovedať? Potom je tu tá famózna výstavka historických obrázkov šachu, ktorá aspoň na krátku chvíľku potešila zhruba 20 obrázkami oko šachistu. Škoda, že ani fotky znova nevydalo, čo by sme si tam asi tak chceli poriadne obzerať. Cena výstavky za viac ako 7500 eur. No už každá malá radosť má svoj záverečný účet, keď je lepšie pred hostinským radšej utekať. Protikorupčné hnutie, či ako ho to vlastne máme nazvať, ktoré sa vyzná do všetkého, urobilo historické rešerše v oblasti šachu a vyskladalo túto zbierku perličiek.
Šachu sa samozrejme síce nikdy nevenovali, ale vzhľadom na spektrum ich širokých aktivít a rozhľadu nik nepochybuje, že z noci do rána mali šachovú históriu v maličku. Týmto tiež zdravíme slovenských šachových historikov, čo sa snažia svoje knižky o slovenskom šachu horko ťažko predať za 5 či 10 eur, po tom, čo sa 30 rokov venujú jeho skúmaniu. Zbytočne. Keby ste mali spoločný záujem s niekým, vedeli by ste si zarobiť jednou faktúrou a zdá aj viac ako za celé vaše 30-ročné snaženie sa a bádanie. Ale veď pre takéto vedenia ste predsa aj tak len nejakí podivíni, čo sa vrtajú v histórii, na čo. Vy o peniaze záujem za šachovú históriu nemáte, tak ich šachový zväz dá tam, kde o ne spoločný záujem je. Takáto faktúra obsahuje okrem historických rešerší aj ďalšie množstvo marketingových služieb, ako rôzne grafické práce, copywriterstvo, grafické návrhy. A div sa svete, zase nám bola na nič tá marketingová agentúra, ktorej kto vie, za čo vlastne platíme za tie marketingové služby tých 1000 eur mesačne. To fakt ani s tými grafickými spracovaniami sa nedalo pomôcť. Doteraz sme nikomu takéto peniaze za marketing neplatili. Faktúra za gala večer. Takmer 9500 eur. Tu už, div sa svete, hoď na spoločensky omnoho významnejšiu akciu ako moderovanie detského a dospelého turnaja, dokázal spoločný záujem nájsť o 200 lacnejších moderátorov. Už sa asi snažil. Ten z turnaja bol asi proste väčšie ESO moderátor. Takže 2x 600 eur za moderátorov. Ja si len tak letmo spomeniem, že som za svoju organizačnú kariéru zažil jedného veľmi šikovného rétora pri uvádzaní podujatí. Tohto času krátko po storočnici uvádzal dokonca aj v angličtine ako hlavný rozhodca svetovú olympiádu a áno, tú najdôležitejšiu Carlsen a podobne. Volá sa pán Ivan Sirový. Som pevne presvedčený, že by bol výborným moderátorom slovenskej šachovej storočnice a zároveň som presvedčený, že tak ako pre mnohých šachistov, čo sa hre venujeme značením, by to bolo viac cťou ako hľadaním zárobku. Našlo by sa však isto ešte aj nejaký iný, keď tak by sa aspoň na jednom moderujúcom ušetrilo. No je nás proste 5000, niekto by sa asi našiel. Nuž, ale to by sa dialo, keby podujatie organizoval niekto zo šachu. Slovenský šachový zväz však už našiel svoj spoločný záujem. Skrátka a dobre, moderovanie 1200 eur. Eventové, takéto anglické slovo, zabezpečenie oslav za 2500 eur sa na pomery eventovej agentúry, ktorou spoločný záujem samozrejme nie je a na stránke nespomína žiadnu skúsenosť s podujatiami, ešte keď tak dalo stráviť. Zvyšné položky s mernými jednotkami vraj jedno balenie za 1550 eur niečoho alebo jedno balenie za 947 eur niečoho sú jednoducho zase raz iba nepreskúmateľné položky. A opäť myslíte, že pre členov VVSŠZ to bol problém pri narábaní s vašim členským? Správne ste si tipli svoju odpoveď. No a záverečná bodka za storočnicou, ktorá sa len tak znova opakovať nebude, alebo možno aj áno, ak vám vaši krajskí delegáti na váš telefonát vysvetlia, že voliť takýchto ľudí na pokračovanie vo výkonnom výbore je správne, alebo sa radšej nebudú chcieť vyjadriť. Je to koncert Emky Drobnej, ktorá sa z mnohého iného okrem hudobného preslavila aj úvahami o plochej zemi, na margo ktorých dodala, že si myslí, že nás aj tak všetci klamú. No ale to bolo ešte v dobe, keď to dávno nebolo až tak trendy a populárne a tak ďalej. Možno by jej podľa novo navrhnutých stanov na to niekto dôrazne odvetil, že na tom vyzistil tzv. Neprimerané hodnotenie spoločenskej situácie a to by už mala skrátka Ema Drobná po chlebe, ak by sa jej ako kritičke zväzu chceli zbaviť. Bez problémov by ju za to vylúčili. Stačí proste vylúčiť pár ľudí, možno aj pár klubov, čo je najnovšia perla stanov, a uvidíte, aké rajské ticho spoločného záujmu nastane.
Dúfam, že jej pozvanie nebude vykladané zároveň ako prejav podpory neprimeraným hodnoteniam spoločenského diania voči členom výkonného výboru, kto to všetko a s akým skutočným zámerom vlastne bude posudzovať. A ako to pre pána Jána súvisí s členstvom vo zväze, kto má na svet aký názor? Je nás 5200, máme 5200 názorov. Ja nestretnem jedného človeka na svete, ktorý má rovnaký názor ako ja. Správne. Nemá to žiadnu relevanciu. Je to namierené iba na to, aby sa kedykoľvek, kohokoľvek mohli zbaviť, najlepšie veľmi všeobecne. A ak ich miláčik medzi deťmi spácha trestný čin na majstrovstvách Slovenska mládeže, ako je jeden známy mladý rozhodca, expresne odsúdený súdom ešte počas toho podujatia a nebude sa môcť kvôli tomu zorganizovať podujatie, ktoré prišiel školiť, tak to už bude samozrejme celkom iné. Či som iba Delulu? Späť k Eme. Nič proti nej, ja si jej piesne sem tam tiež rád pustím a všetci sme hlavne ľudia, ktorí vždy požívajú ľudskú dôstojnosť. A to aj, ak sa napríklad nevinne mýlia. Iné to už je, ak niekto koná zlom zámerne. Práve vtedy by sme mali ako komunita byť silní a niekedy dokonca až brániť svoje prežitie, ak sa nás niekto chce natrvalo zmocniť. Hlavne teda toho mešca, čo vraj má ísť konečne do šachu. Napríklad nám tak vďaka takým ľuďom na 40. výročie slávneho bardejovského turnaja zvýši iba 400 eur. Niekde inde na hlavného rozhodcu luxusných 150 eur, ako odmaká rovno 2 turnaje, a pre žobrajúceho reprezentanta, čo zasvetil celý život šachu namiesto inej práce, aby sa mohol stať žobrákom u výkonného výboru, hoci by so svojím analytickým myslením dokázal inak aj mnohé iné veci, už neostane skrátka nič, ani tých 50 eur navyše. A ten použitý taxík, ten bude musieť tiež ešte poriadne dobre vysvetľovať. Zatiaľ, čo tu na spoločný záujem sa najedol za okolo 51 000 eur a stovky a tisíce hore, dole len taký fukot bez akýchkoľvek nadbytočných otázok z výboru. Inak celkom vážne a naozaj v žiadnych zápisniciach VV nie sú žiadne prílohy k týmto dokladom. Proste nič. Prišlo na schválenie, odišlo. Dobre. Poďme radšej k tej M-ke drobnej. Spolu s jej folkloristami stála 6 000 eur. Zase, dalo by sa povedať 5000 ľudí a 5000 nebezpečných názorov a chutí. Bolo to treba? No možno o tom polemizovať. Suma však sama o sebe asi nebude úplne od veci aj s kapelou folkloristov. Poznám trošku aj tieto vody a overoval som si cenník drobnej u človeka, ktorý s ňou v minulosti spolupracoval. 3 až 4 tisícky je pre ňu možné bežne vyčleniť. Taká hrdza s piesňou Slovensko moje, otčina moja, poznáte to? By nás vyšla okolo 1 až 1,5 tisíca. Ale dá sa polemizovať, čo je správny rozpočet na takýto koncert. Kto výkonnému výboru SŠZ bránil pre čistotu svedomia nakrátko zvolať si neoficiálnu pracovnú poradu s ochotnými členmi konferencie v dobrej viere, že sa chcú o rozpočte na koncert a jeho váhe proste poradiť. Nuž, nevybrali si túto cestu a tak sa odpovedi tejto uvážlivo-neuvážlivej miery už nikdy nedozvieme. Katastrofálnou položkou je však definitívne ozvučenie, osvetlenie a ich réžia koncertu od značky Spoločný záujem, ktorá vyšla viac ako samotná drahšia spevačka. Čo je skrátka niečo nemysliteľné. Keď si predstavíme, že bežne sa ozvučujú o mnoho lacnejší speváci. Za ozvučenie, osvetlenie a ich réžiu SŠZ spoločnému záujmu zaplatil neuveriteľných 6750 eur. To je naozaj niečo šialené. Na internete som našiel a hodím vám pod video aj odkaz na ozvučenie koncertu Richarda Millera v jednom kultúrnom dome za celých 250 eur s dodaním v novembri 2024. Keby tam tak mali nejaký spoločný záujem a ochotných schvaľovateľov použitia a správy cudzieho majetku. Je x služieb dohľadateľných na prvé náhodné kliknutia vo vyhľadávači,
na ozvučenie a osvetlenie, kde sa bavíme o sumách hlboko pod 1000 eur. Za doslova pár stoviek, keby to extrémne naťukneme, tak si eventová agentúra nabalácha 2000 alebo 2500 eur. Ale 6750 eur je podľa mňa niečo ako, prepáčte, zverstvo. Ale opäť, možno sa iba mýlim a členovia výkonného výboru Slovenského šachového zväzu neomylne dodajúc hlasy tejto faktúre vedia niečo o mnoho lepšie ako ja. Ostatne aj ich iné hlasovania doteraz o úhrade faktúr nasvedčujú, že nemali voči ničomu žiadne výhrady. Nikto nikdy nehlasoval proti, nikto sa nezdržal. Skrátka, dobre, môjim skromným odhadom človeka, čo doteraz iba 13 rokov s nadšením organizoval najvýznamnejšie šachové podujatia na Slovensku, ale aj kadejaké malé súťaže pre deti a tak, z 3 faktúr, ktoré sú aspoň preskúmateľné, som identifikoval, že sa mohli celkom určite urobiť tieto 3 faktúry aj o 16 000 eur lacnejšie zo skutočne uhradených zhruba 23 000 eur. To je prosím pekne extrém. Zvyšné doklady sú tak, ako sú doložené a schválené z mojej a aj z hocikoho iného pohľadu jednoducho nepreskúmateľné. Kto vie, koľko sme reálne menej mohli z členského zaplatiť za tieto podujatia, keby sa na organizáciu storočnice vyberal iný subjekt ako nejaký neznámy spoločný záujem. Napríklad nejaký skúsený šachový organizátor, ktorý sa zvládol postarať o 1300 cudzojazyčných detí z celej Európy a ich sprievod na 2 týždne. Snáď by storočnicu aj s Emou Drobnou alebo už aj bez nej zvládol ešte lepšie. Skrátka a dobre. Sumár je takmer 51 000 eur nákladov Slovenského šachového zväzu so storočnicou z našich členských peňazí. Ak by sa ušetrilo len 20 000 eur, bolo by to ročné členské dovodná od 1000 členov zväzu. To je inak takmer celkový počet všetkých členov šachistov zhruba v 3 menších krajských šachových zväzoch. To je slušné, nie? 3 z 8. Minimálne tieto naše členské poplatky boli s najväčšou mierou pravdepodobnosti zaplatené na to, aby sa rozmrhali. Myslíte na to, keď členské platíte, a ešte raz pripomínam, zavolajte vašim krajským delegátom, či toto členské naozaj budeme musieť platiť tým istým ľuďom vo výkonnom výbore aj po tejto sobote, alebo vás o správnosti ich voľby presvedčia, že je správna im na takéto veci prispievať. Na dnes toho bolo dosť. Ja však nikam neodchádzam. A zajtra ráno sa vám prihlásim s ďalšou epizódou o tom, ako si zväz objednal právne služby za 10 500 eur. To je sumy, ktorú sme za 30 rokov dokopy neminuli na právne služby a jednoducho takmer nikto nevie, že za čo vlastne. Prijali sme nejaké predpisy? Dobre, zajtra. Z dokladov a zápisníc sa to skrátka nedozviete. Keď som toto všetko videl, povedal som si, že chvála Pánu Bohu, že nás tieto extrémne objednávky storočníc, právnych služieb, kadejakých veľkolepých grantov zastihli pripravených. Zrovna vtedy, keď do nášho športu vďaka vzorcu zo zákona o športe a dodatočnému navýšeniu všetkým športom zvýšilo razantne financovanie nášho zväzu. Inak by sme si tieto položky, ktoré tak závratne postretli náš zväz, jednoducho nemohli dovoliť zaplatiť. Ešte šťastie, že sa toto všetko stalo až vtedy, keď už máme konečne kupu peňazí, aby sme to zaplatiť mohli. Žarty ale bokom. Je aj smutnejší pohľad na to. Pamätám sa, keď som ako najmladší člen vtedajšieho VVSŠZ v 28 rokoch v roku 2015 vstupoval do vedenia zväzu s krátkou prestávkou zhruba 5 či 6 nasledovných rokov prácou preň. Mali sme vtedy 50 000 eur na členskom a 50 000 eur od štátu. Spolu 100 000 eur. A div sa svete, celý náš volebný mandát, všetko fungovalo. Ligy sa hrali, turnaje sa robili, organizátori sa predbiehali, kto bude za pár korún šikovnejší a urobí lepšiu akciu, dá vyšší cenový fond a tak ďalej. Robili sme vo veľkom uzavreté veľmajstrovské turnaje. Všetko bolo viac menej na čas.
Implementovali sme zároveň nový zákon o športe, čo bol veľký kus roboty, keďže ten predtým neexistoval. Šach býval pravidelne v médiách a všetko šlo. Dokonca aj ľudia vo výkonnom výbore sa skutočne snažili pracovať a nepíšiť sa kade-tade, že som niekde niečo majiteľ planéty, lebo mám takéto oslovenie. A potom prišli peniaze a potom prišlo viac peňazí a čím viac peňazí chodilo, tým viac starých a znechutených členov šachového zväzu mávalo rukami nad tým, čo sa deje a tým viac, ja ich nazývam nešachistov, ich jednoducho nahrádzalo a nahradilo. Viete, pre niekoho je zväz miestom, v ktorom má stovky kamarátov za 30 rokov života v ňom. Pre niekoho, kto ich možno nemá a pozerá sa na veci inak, je zaujímavým ako poriadny mešec peňazí. Keďže som býval kritický, doplatil som na to. Rodičia mi celý život zle hovorili. Budeš vystrkovať hlavu, dostaneš po nej. A ja aj tak. Za pravdou, za snahou o dobro. No ale kto potom bude týždne skúmať všetky zápisnice, keby som tú hlavu skryl, využil dajaký ten benefitiček? Kto by ostal a využil svoju znalosť zväzu, vzdelania a skúsenosti, aby na svetlo sveta dostal to, ako končí naše členské, ako sa dejú rôzne, prepáčte, ale niekedy až na drzovku, zverstva? Kto to potom vytiahne na svetlo sveta? Či bude lepšie, ak si niekto tak zmení stanovy, aby koncentroval všetku moc, zbavil sa kritickej opozície a zmenšil konferenciu na pár členov, okolo 13 či 14, zasadnú 8 či 7 a 4 odhlasujú všetko. Teda po jednom či dvoch delegátov z krajov. Aby tak poľahšie našli aj oni spolu s nimi svoj vysnený spoločný záujem. Menej ľudí, menej obtelefonovania, menej potrebných benefitov. Ja si myslím, že peniaze šach na Slovensku doslova zničili. Ak by som sa u niekoho mohol prihovoriť, poprosil by som ho, aby sme radšej žiadne peniaze nedostávali a šach by znova robili šachisti pre šachistov. Tí nešachisti by naozaj veľmi rýchlo od nás utiekli. Napríklad teraz ku rybárom. A nie je im to vlastne jedno? Avšak ak by sme sa týchto prietokových ohrievačov nejak úspešne odsunuli napriek tomu prísunu prostriedkov, čo do šachu ponovom prúdi bokom, tak si myslím, že by sme všetci, čo šachu vieme pomáhať a s najrôznejším ľudským spektrom vedeli spojiť. Skrátka tí, čo preukázateľne pre šach vždy tvrdo pracovali bez ohľadu na to, či v ňom boli peniaze alebo nie. Dnes už nemusíme šetriť na reprezentácii. Mládež vieme naplno rozvinúť. Ale nie tú kadejakú fiktívnu na počet hlav požičaných od riaditeľov škôl, ale skutočnú, aby sme mali hráčov nad 2600 až 2700 ratingu. Tréneri, rozhodcovia, skutočne pracujúci funkcionári. Na všetko už máme teraz zdrojov až, ale vo zväze nemôžu byť doslova až nešachisti, ktorí miesto toho objednávajú zo všetkých strán kadejaké agentúry a rozflákajú doslova všetko, čo sme si po 10 ročia zaslúžili konečne dnes dostať. Peňazí je neúrekom dosť a ak ich rozdelíme medzi pracujúcich šachistov a medzi komunitu, tak až vtedy vytvoríme jeden pozitívny, spoločný záujem. Preto vás prosím, neostaňte ľahostajní. Šírte toto video intenzívne, ako sa len dá medzi šachistami. Pošlite ho svojim známym a hlavne skúste, zavolajte vašim krajským delegátom, či naozaj budú chcieť týchto ľudí a ich stanovy na definitívne ovládnutie zväzu, či ich skutočne budú chcieť voliť, alebo vám nebudú chcieť odpovedať a tak ďalej. Aby definitívne a nenávratne ovládli nešachisti zväz a aby takto pracovali s tým, čo im na svojom členskom pošleme a s tým mešcom, ktorí vidia na všetko, len nie na náš šport. Držme si palce. Zdieľajte toto video medzi šachistami o 106. Každý, kto platí členské, toto musí vidieť a vedieť.
Kľudne to pošlite aj celému vášmu šachovému mailing listu, celému vášmu klubu. Do soboty 30. novembra, kedy budú títo ľudia znova kandidovať do výkonného výboru, už nie je veľa času. Dovidenia, priatelia. Zase zajtra. Nečakajte na mail a nalaďte si sami tento istý kanál zhruba o tomto rannom čase. Volá sa Zakázané ťahy a je to, skromne povedané, to jediné, čo mi ostalo po 30 rokoch v šachu. No a aj keď si to azda niekto niekedy myslel, ja som v skutočnosti nikdy nikam neodišiel. Ani neodídem. Držme si palce. My to dokážeme.